Pekná trefa, mladý brázda. Čo ty tu? Ha? Si zistil, že pašovanie je hriech, tak si sa prišiel vyspovedať? A vy ako? Užívate si celý bad na fare? Aha. Nie, vážne, čo to robíš? Prišiel som na predmanželskú prípravu. Aha, jasné. A ona neprišla. Také sú dnešné ženy. Same sľuby, sľuby a potom, keď príde isté k istému, jednu tak... a rozpráva sa s Bohušom. No, tak to máš potom super. Mladá Strečinová, to je pekné dievča, také zaujímavé. Áno. A ja som mal peknú ženu. Ste v pohode? Myslíš, že ťa ľúbi? Ale myslím tak naozaj. No, tak... Nie, jasnú odpoveď povedz. Áno, nie. Tak asi hádam, hej. No, jasné. To som čakal. Veľmi neistá odpoveď, vieš čo? Zabudni na ňu. Choď od nej preč. Zbal sa, kým môžeš, lebo takéto sú dnešné pekné ženy. Vieš, oni ťa vycicajú a potom ťa vyplujú len... Wow.